Je mi velkou ctí, že na dnešní konferenci můžu přivítat za Úřad komisaře pro děti pana Eduarda Buraše, který bude hovořit o nebezpečí nevybuchlé munice s dopadem na děti. Máte slovo. Dobrý deň, prajem. Počujeme sa? Raz, dva, tri. Dobrý deň, prajem. Zo Slovenska, teraz v Opave, veľký Tropau, mesto. Pán senátor, pekne vás pozdravujem. Ťažko sa mi začína hovoriť, pretože tá téma je veľmi zložitá, ale možno trošku na odľahčenie. Ja som z Košíc zo Slovenska. 24 mesiacov som robil poradcu predsedu vlády Slovenskej republiky pánu Hegerovi pre cezhraničnú spoluprácu a mojou úlohou bolo rozvíjať vzťahy s Ukrajinou. A pred začiatkom vojny, pred začiatkom invázie 24. februára 2022 som bol 2 týždne predtým ešte u primátora mesta Ľvov, primátorky mesta Ivano-Frankovsk, primátora mesta Užhorod. Rozprával som s poslancami a chceli sme rozvíjať spoluprácu v oblasti kultúry, biznisu, ekonomiky, cezhraničnej spolupráce, vedy, vzdelávania, všetkého možného. A viete, stačilo toľko a sa to zmenilo. Sa nám zmenil svet. Svet sa zmenil vám, svet sa zmenil nám. Vojna 24. februára 2022 zmenila, obratila na ruby všetko možné a dôsledky cítime každý dnes a ešte nie je koniec. Ešte nie je tomu koniec. A žiaľ Bohu, tá Ukrajina je v tuneli, ktorý je v zakrute a tam je pomerne veľká tma. A to svetlo na konci tunela je trošku ďaleko. A našou jedinou možnosťou, keďže nemôžeme ísť tam strieľať, bojovať, brániť, chrániť, pretože Ukrajinci, chlapi, ktorí sú tam a bojujú, tak oni bojujú aj za nás. Oni bojujú aj za to, aby to, čo bolo v 68. a to, čo sa môže stať, aby sa to opäť neopakovalo. Je zaujímavosťou, že ja budem rozprávať po slovensky, dúfam, že ma rozumiete. Prezentáciu mám po ukrajinsky a som v Opave v Čechách. A na Morave a ve Slezsku. Takže to malé Československo napreduje a ja sa teším, že tá prezentácia je pre pani z Ukrajiny, ktorá nemusí teraz tlmočiť, lebo všetko bude mať napísané. Takže jej trošku nechám pauzu. Pozdravujem pána komisára pre práva ľudiny na Ukrajine, pána Dmitra Ľubeckého, s ktorým som bol pred 2 mesiacmi na konferencii v Kieve. A sú také zaujímavé informácie, dôležité, ktoré možno trošku vyrazia dých a ja som si, skôr než začnem prezentáciu, tak som si zobral taký jeden materiál, taký jeden leták. To je informácia o tom, čo ma tam zarezilo na tej konferencii. A to je informácia, ktorá hovorí, že k 24. októbru 2023 bolo do Ruskej federácie z okupovaných území násilím odvlečených 19 546 detí, z toho 4 000 sirôt a detí zbavených rodičovských práv. Viete, koľko má Bratislava obyvateľov? Asi 450 000 plus minus. A viete, koľko Rusko potvrdilo, že bolo zavlečených detí násilím na Ruskú federáciu, ale nepovedalo bližšie o nich? 744 000. 744 000 detí potvrdila Ruská federácia, že zavliekla deti z Ukrajiny do Ruska, ale nedala ich adresy a nedala oznámiť, kde sa tie deti nachádzajú. Opava má koľko? 50 000 obyvateľov. Tak si vypočítajte, koľkokrát počet obyvateľov Opavy by bolo potrebné odtiaľto vyniesť, zavliecť a tak ďalej, aby naplnilo číslo 744 000. Nie je to jednoduché o tom rozprávať, pretože to je len jeden údaj, ten ďalší hovorí o tom, keď sa začala tá vojna, tak 25. v piatok som bol už na hraniciach a 27. to bola nedeľa, februára 2022, som priviezol prvý kamión mesa, konzerv, trvanlivých výrobkov, salám a tak ďalej do Užhorodu, pretože Užhorod sa stal lievikom pre vojnových utečencov. Vtedy Slovenská republika otvorila náruč a otvorila hraničné prechody tak, aby mohli prichádzať tí ľudia k nám.
Napriek tomu, že hraničný priechod Užhorod-Vyšné Nemecké nespĺňa zákony Schengenu. Česká republika má také úvodzovka šťastie, že ona má hranice s každým, ale nemá šengenskú hranicu. A Slovenská republika má hranicu s Ukrajinou, ktorá má 97,5 kilometra. Má jediný hraničný priechod pre nákladnú dopravu, čo je Vyšné Nemecké, o ktorom sa rozpráva teraz pomerne veľa. Viete, keby nebolo tej vojny, tak ani nevieme, že je Vyšné Nemecké. Keby nebolo vojny, tak nevieme, aký je problém na infraštruktúre hraníc. Keby nebolo vojny, tak ani ja by som tu dneska dnes nebol. Keby nebolo vojny, nepoznal by som priateľov. Cesta nádeje života. Nestretli by sme sa. Keby nebolo vojny, tak veľa ľudí by nenašlo cestu k sebe. Ale to je to druhé. Žiaľ Bohu, vojna prináša obete. A spôsobila zmeny v našich životoch. Každému jednému z nás. Ja patrím do generácie, ktorá vojnu nezažila. Môj otec sa narodil v 38. roku, to znamená, že tiež ako dieťa len prežil druhú svetovú vojnu. Ale čo je hrozné, my dneska rozprávame o tom, ako varovať deti pred nástupom na miny. Ako varovať deti, chrániť ich pred tým, aby neprišli o svoje životy. Nie tých 744 000, ktorí zavliekli, ale pre tých, ktorí trpia. 6,5 milióna detí v Ukrajine je vnútorne presídlených a stratili domov. A nehovoriac o tom, že tie čísla sú alarmujúce. Skutočne alarmujúce. A jedinou možnosťou, ktorú my máme, aj keď nemusíme mať veľa peňazí, ale majme dobré srdce, majme dobrú vôľu a majme dobrých politikov. Zviaznem, politikov, ktorí by dokázali chápať situáciu a nezľahčovať ju. Lebo hovoriť niečo, čo tam nie je, viete, keď som zažil raketový útok, alebo zbitie rakety nad hlavou, ja som nevedel, že čo mám robiť. Vy neviete, čo máte robiť, vy neviete, kam máte ísť, kam máte utekať. Ste od domova. A čo majú robiť tí ľudia? Viete, oni majú kľúče od auta, takto vám s nimi zacengajú, ale nemajú auto. V druhej kapse majú kľúče od bytu, ale tá bytovka je zrujnovaná. Kam sa majú vrátiť? Kam sa majú vrátiť tí ľudia? Ak zo 45 miliónov obyvateľov Ukrajiny je 20 miliónov roztrúsených po Európe. Z toho je 10 miliónov vo vnútrozemí roztrúsených. Zakarpatsko malo do začiatku vojny, to je zaujímavosťou, že Zakarpatsko má najviac hraníc s Európskou úniou, má 19 hraničných prechodov a malo 1,2 milióna obyvateľov. Dnes má 1,6. O 400 000 ľudí je tam viacej. Mestečko Užhorod, ktoré je na hraniciach 500 metrov za hranicami, malo do začiatku vojny 115 000 obyvateľov. Dneska má 230 000 obyvateľov. Viete si predstaviť, že by Opava narastla na 150 000 obyvateľov za pár dní, pár mesiacov? Čo by bolo? Služby, zdravotné zabezpečenie, sociálne zabezpečenie, školstvo, hygiena, obchod, biznis, ubytovanie. A toto majú tam. A potrebujú sa postarať o to. Tá situácia sa nezlepšuje a ťažko povedať, že ako sa bude ďalej vyvíjať, keď otvoríte si dnešné noviny a máme 706. deň vojny. Tá vojna mala trvať 3 dní. Blitzkrieg, hovoria Nemci. Blitzkrieg, ale žiaden Blitzkrieg nie je, lebo 3 dní už máme 705 dní vojny. A to, čo ostáva nám a čo môžeme robiť, je hľadať cestu spolupráce a vzájomne sa podporiť. A pomáhať tým, ktorí tú pomoc potrebujú. A môžeme politicky odložiť zášť a príslušenstvo hoci ktorým stranám, lebo v prvom rade sa pozrieme na to, že to je človek. A my potrebujeme pomôcť ľuďom, deťom. Viete, čo je smutné? Smutné je to, že pomaličky, ako povedal kolega novinár Eduard, mám obavy, že genofond Ukrajiny vymiera. My strácame mužov, my strácame chlapcov, my strácame deti, trpia ženy. Viete, aký je veľký problém Ukrajiny, ktorý nastane, ak by hneď vojna skončila dnes? Starostlivosť o vojnových veteránov.
o chlapov, ktorí nemajú ruky, nohy. Ja keď som na Dni Ukrajiny v roku 2019 prvýkrát privítali sme Vadima Sviridenka, ktorý je splnomocnenec prezidenta Ukrajiny pre rehabilitáciu vojnových veteránov, prvý Ukrajinec, ktorému amputovali všetky 4 končatiny. Ruky, nohy. Beha maratón dnes. A bol v Debalcove v Kotli v 2014. A keď ich obklúčili a nemohli výjsť, tak mal pištol pri hlave a ten, ktorý tú pištol držal, mu povedal, že skapeš, lebo bolo minus 25 stupňov. Minus 25, mraz. Tak miesto tej guľky ho nechal, že by zmrzol tam. Nezmrzol. Sa vyškrabal, pretože bol poprikrývaný telami svojich kamarátov. Dnes beha maratón. Dnes je poradcom prezidenta Ukrajiny a vedie tých vojných veteránov vo viere zvíťaziť a jedinou tou modlou pre nich je šport. Šport, cez ktorý sa dokážu preniesť. Preto s nimi spolupracujeme, preto im pomáhame a preto, pán senátor, zaiste budete počuť, že na budúci týždeň sa chystá do Vysočiny a do Pardubického kraja delegácia Zakarpatská. Viete o projekte možno pomoci Ministerstva zahraničných vecí pri vybudovaní rehabilitačného centra v Zakarpatsku pre vojnových veteránov. Úžasná. Úžasná pomoc. Veľmi pekne ďakujem a zaslúži si to potlesk. Malý. Takže okrem tých problémov, ktoré sú, tak je potrebné zdôrazniť, že teritorium Ukrajiny, veľkosť ktorého je zaminovaná, je 250 000 kvadrátnych metrov štvorcových. Si zoberte rozlohu Českej republiky, zoberte si rozlohu jednotlivých miest a k dnešnému dňu okolo 250 000 kvadrátnych kilometrov Ukrajiny je zaminovaných, kde sa nachádzajú ľudia, kde sa nachádzajú polia, kde je potrebné siať pšenicu a tak ďalej a kde je potrebné zbierať a samozrejme, kde sa nachádzajú aj deti. A okrem toho, že je narušená tá infraštruktúra a keď si zoberiete ten pás, ktorý ide od Charkova hore a ťahne sa dole cez Kremenčuk na Záporožie, na Dnipro, dole na Mariupol, na Mikolajev a končí v Odese, tak je to viac ako 40%, ktoré je potrebné dať do poriadku a už nezhovoria údaj o tom, že Ukrajina potrebuje okolo 70 rokov na to, aby sa odminovalo všetko to, čo tam je teraz zasiaté. Ja som videl, cez prestávku som si zašiel tu na stolík a budeme rozprávať o mínach. Pozrite sa, ako vyzerá tá malá mína. Veď to vám vojde do dlane. My sme vojnu nezažili, ja som bol ako vysokoškolák na vojne, tak sme mali cvičné zákopy, v Mošnove som slúžil ako apsik, absolvent, bol som v Ostrave a tak ďalej. Ale my sme toto nevideli, my sme mali zborka, rozborka, Kalašníkova, slepé náboje a ostatné veci, ale toto je realita, toto nie sú slepé náboje. A tu sa stretávame s tým, čo nás nikto neučil. Nás ani vás nikto na vojnu nepripravoval. Vám to prišlo skôr, my sme to mali vo Vyšnom Nemeckom 25. februára 2022. A potom išli tie vlny. K dnešnému dňu je na Slovensku zhruba 120 000 Ukrajincov, ktorí požiadali o štatút odidenca. Z toho je zhruba 30 000 detí, z toho 11 000 detí chodí do škôl a z toho máme okolo 12 000 vysokoškolákov. Aj tu nás sú Ukrajinci v Českej republike a proces integrácie je veľmi zložitý, napriek tomu, že sme si blízki jazykovo, kultúrne, mentálne. Ale ten proces je dlhší a čo je dôležité je to, že viete, oni stále nestratili tú vieru. Niektorí z nás stratili vieru o tom, že Ukrajina, ako to skončí. Oni nie. Oni sú presvedčení, že vyhrajú. Oni sú presvedčení, že musia vyhrať, lebo ten, kto napadol, musí byť porazený. Myslieť si môžeme všetko, ale predsa existujú dôkazy o tom, že je jasné, kto sa bráni a kto koho napadol. Z tohto pohľadu je veľmi dôležité mať aj informácie o tom, že vlastne akým spôsobom sa môžu títo ľudia brániť, akým spôsobom im vieme pomôcť. Vojna
zhruba 5,3 milióna detí sa dotýkajú a stretávajú s problémami, ktoré súvisia s vojnou. Z toho 3,6 milióna detí sú deti, ktoré sú vnútorne presídlené, ktoré si musia hľadať školy, lebo odišli z oblasti, kde je púšť, kde nemáte nič, kde boli školy, kde boli budovy, kde boli domy. Tie deti majú okrem týchto problémov aj problémy sa aklimatizovať a uspokojiť, z čoho vznikajú vážne psychické problémy. Dole máte údaj, že na Ukrajine od začiatku vojny bolo zruinovaných 2600 škôl poškodených a 400 zrovnaných so zemou. 2600 škôl poškodených, asi z toho veľa nebude, a 400 škôl zrovnaných so zemou. Z počiatku vojny na Ukrajine nikto nedúfal, že dnes máme koniec januára, Ukrajina je najzaminovanejšou krajinou na svete. Je to strašné, ale je to, viete, ja keď si zoberiem, že do Užhorodu mám cestu z Košic hodinu cesty, ja som na Ukrajine, a či chcem, či nechcem, ak je v Zakarpatsku, aj tak je pokoj, tak som v krajine, kde je vojna. Som v krajine, kde hrozí nebezpečie. Som v krajine, kde je vojnový konflikt. To, že ja som na západe a vojna je 1200 km, 1300 km smerom k východu, že z jednej strany potrebujete 15 hodín, aby ste sa dostali do Odesy, z Užhorodu do Odesy je 15 hodín autom. Absolvoval som to x-krát. Mám zjazdenú Ukrajinu možno lepšie ako niektorí Ukrajinci. Poznám miesta, poznám gubernátorov, poznám primátorov, poznám lokálnych podnikateľov, organizácie, mimovládky a tak ďalej. 20 rokov som na Ukrajine pomaly. Viete, ale to, čo sa tam deje teraz, to je nepochopiteľné. A nepochopiteľné je hlavne pre tých, ktorým ja hovorím, ak tomu neveríš, zober si pás a choď. Presvedča. Choď, zober. Ak tomu nerozumieš a nevieš tomu pomôcť, tak nekafraj do toho. A ak chceš pomôcť, nájdi si spôsob, ako pomôcť tomu. Aj Cesta nádeje, my sme sa stretli pred rokom v Košiciach na Dňoch Ukrajiny a pán Marian Bizup vtedy ma oslovil, že počuli sme o vás, pán Búraš, vedeli sme veci, čo robíte a tak ďalej. Ja som predsedou občianskeho združenia FEMAN, ktoré v roku 2000 vzniklo. Cesta nádeje, rok 2022 vzniku, my sme vznikli v roku 2000. To znamená, už budeme mať 24 rokov tohto roku od vzniku. A verte tomu, že nikdy som si nemyslel, že raz budeme musieť pomáhať, alebo chceme pomáhať deťom, ľuďom, vojakom, matkám, ženám. A pred minulom roku sme odniesli na Ukrajinu 780 tón humanitárnej pomoci za nejakých 17 miliónov. A v minulom roku to bolo už len 220 tón. 1/3. Tá aktivita upadá. A tá eufória pomoci zo začiatku, a je to aj u vás, začína klesať. Ale tá vojna tam nekončí. Viete, ja nemusím každý deň mať mäso, ani každý deň mať salámu, ani každý deň mať jogurt a viem sa podeliť. A problém je to, že niektorí sa nechcú deliť. A niektorí nechcú upustiť zo svojho štandardu. Keď som tu mal minulý týždeň kolegov, priateľov z Nemecka, z Belgicka, z pohraničia, Aachen, Mechelen, Eupen, a boli so mnou v Užhorode, oni nechápali tú situáciu diania a hovorí, vieš, Eduard, u nás v televízii vidíme len vojnu. Vidíš len zbrane, vidíš len padlé ruiny, vidíš len veci, ale nevidíš to, akým životom žijú tí ľudia. Nehovorí sa o histórii, nehovorí sa o kultúrnom dedičstve, nehovorí sa o tom, čo bol predtým na Ukrajine, lebo nikto sa jej nevenoval. A zrazu prišla vojna a my zistíme, že my máme suseda, ktorý má 45 miliónov obyvateľov. Prečo sa ľudia nezaujímali dovtedy o Ukrajinu, o jej dianie, o jej históriu, o jej kultúru a tak ďalej. Ale vedeli sme lepšie, čo je na Malorke, vedeli sme lepšie, čo je na Zanzibare a ja neviem čo, nevedeli sme tu, na čo sa deje nedaleko od nás 100 km za hranicami. A kde je problém, to si musí dať každý sám na seba odpoveď. Čo je dôležité povedať je, že k 24. januáru, čo je nedaleko, bolo
viac v dôsledku mín zdravotne poškodených, alebo zdravie bolo 1732 detí, ktorí sa zhoršilo zdravie alebo v dôsledku vstúpania na miny prišli o niektorú svoju končatinu a z toho je 18 detí, ktoré priamo v dôsledku mín zomreli. My sme mali na Dňoch Ukrajiny v minulom roku také sprievodné podujatie, ktoré sa volá Anjeli Ukrajiny, Angelučky Ukrajiny. Nevidel som, že čo to je. Až keď prišla pani a vysvetlila, máme tu medzi nami pani koordinátorku Dní Ukrajiny, pani Natáliu, ktorá to koordinovala a natiahli, tak ako tu nám máte sieť, keď vstupujete sem, tak máte sieť, kde sú anielikovia, ručne vyštrikovaní z vlny. A každý jeden ten anielik symboluje jeden detský život, ktorý vojna spôsobila, že to dieťa zahynulo, zomrelo a tak ďalej. Viete, koľko tých anielikov tam bolo? 502. Jeden anielik, jeden ľudský život. Detský. A nehovorím o tom, aká je situácia k dnešnému dňu. O tom, že informácia pre deti v školách týkajúca minového zabezpečenia je veľmi dôležitá. Hovorí to, že medzinárodná organizácia UNICEF od roku 2015 organizuje na Ukrajine pravidelne semináre, workshopy, školenia týkajúce sa ochrany pred minovými poľami. A zhruba 270,000 detí už prešlo kurzami, procesom ochrany zdravia a vyvarovaniu sa problematike toho, aby v hrách, alebo v poliach, alebo v územiach, kde nie sú si istí, aby nevstupovali tam, aby mohli si zachrániť a predchádzať smrteľnému nebezpečenstvu. Dohromady už to bolo doteraz 6 790 000 detí, ktoré boli oboznámené s problematikou zaminovania a samotná Európska únia vyčlenila finančné prostriedky na to, aby sa táto problematika rozoberala ďalej. Čo sa týka odminovania, ako som povedal, je to proces, ktorý je veľmi zložitý a tie čerstvé skúsenosti majú Chorváti. Bývalé štáty v Jugoslávii, viete, bola tam vojna. Nie je to tak veľmi dávno, aby sme si to nepamätali. A práve tie skúsenosti z odminovacieho procesu sú veľmi dôležité. Aj Slovenská republika, hovoria, že máme dobré názvy našich zariadení. Jedna je Zuzana a druhá je Božena. A Zuzana je hufnica. Tie dodávky napriek politickej zmene a napriek kontraktom, ktoré platia, sú predĺžené. To znamená, bolo to aj potvrdené premiérom Slovenskej republiky. A Božena je jedno z fantastických zariadení na odminovanie. To znamená, posledné 2 kusy boli dodané v priebehu predchádzajúcich dní a ďalšie sú v výrobe a sú to zariadenia, ktoré veľmi pomáhajú Ukrajincom. Takisto ako aj švajčiarske zariadenia a zariadenia Veľkej Británie, koniec koncom Česká republika takisto svojím spôsobom pomáha v tejto oblasti. Deti by sa mali učiť radosti. Deti by mali, Ukrajinci hovoria, že naslaždať sa. Deti by mali mať radosť zo života a nemali by sa učiť dnes, ako vstupovať na minové polie a ako si chrániť život. A už poviem vám taký príklad. My sme pomohli tomu, ešte keď som bol ako poradca predsedu vlády, tak sme hľadali možnosti pomôcť detským domovom, zariadeniam v Zakarpatsku, kde sú deti aj z vojnových oblastí Ukrajiny, ako je Mariupol, ako je Cherson, ako je Dnipro. A 70 km od Užhorodu je mestečko, také volá sa Svaľava. A zo začiatku vojny malo 120 detí a z toho tam priviezli z Mariupolu 40 sirôt. Deti od 2 do 5 rokov. A keď sme prišli do tej miestnosti a sme im priniesli humanitárnu pomoc, tak tie deti potom po obedňajšom spánku, ako
ako vtáčatka vybehli vonku do priestranstva a dvaja prišli k nám, bol tam kolega z Belgicka, Werner Kalf, bol som tam ja a dvaja chlapci dvihli tak ruky hore a trojročný Jurko, Peťa hovorí, že ďaďa, vás mi minia na ruky, striko, zober ma na ruky. Tak som ho zobral na ruky a viete, ja som otec. A keď vám položí dieťa hlavu tu a nechce nič, len hladkaj ma. Hladkaj ma. Sirota. Má 2 roky, 3 roky. Čo z ňou bude, keď bude mať 18? Kto mu dá odpoveď na to, že kto ti zobral otca, kto ti zobral mamu? Prečo si zostal sám? Viete, to sú otázky, na ktoré mne sa ťažko odpovedá. A sú veci, ktoré vám zostanú v pamäti a ťažko sa niektoré veci dajú chápať, ak ste to nezažili, ak sa s tým... A nie, že sa neviete zmieriť, ale vám to nedá pokoj. A keď sa vás opýtajú, že kde máte ten hnací motor, že pomáhate ďalej, tak toto je napríklad ten jeden z hnacích motorov. Pretože tie deti si zaslúžia tú pomoc. Oni za to nemôžu. A ak môžeme pomôcť a máme výčitky voči tomu, že pomáhame niekomu, kto si je za to vinný sám, tak to neriežme. Ale ak chceme pomôcť tým, ktorí tú pomoc potrebujú, tak sú to deti. A tieto deti za túto vojnu nemôžu. Preto pomáhame, preto budeme pomáhať a preto ideme ďalej na tomto. Pozrite sa, tu sú informácie o tom, akým spôsobom beží spôsob výučby pre deti v školách, aby sa vyvarovali stretnutiu s mín, aj keď sa to nedá všetkému zabrániť, ale aby vedeli, akým spôsobom k tomu pristupovať a platí 3-krát nie. Nechoď, nedvíhaj, nevstupuj tam. Ak niečo vidíš na zemi. Lebo tie míny sú skutočne malinké. A každý jeden chybný krok môže spôsobiť smrť detského života. To sú míny, ktoré aj môžete tu vidieť. Ja som si to pozrel a musím povedať, že nie je to ten najlepší pocit. Ukrajinci majú pripravený plán, ktorý hovorí o tom, a ktorý prednášajú v školách inštruktori, ktorí hovorí o tom, ako postupovať, ak nájdeš minu na teritorii, ktoré je zaminované, ak nájdeš minu na teritorii, ktoré je šťastie odminované, ak nájdeš zraneného, ktorý v dôsledku miny potrebuje pomoc. To znamená, že tie deti sa vyučujú a učia týmto procesom, pretože každý jeden ľudský život a každý jeden detský život je veľmi dôležitý. A k tomu by sme mali pristupovať aj my, že aj tá naša pomoc, aj to, čo robí Cesta nádeje života, je niečo, čo nikto nepredpokladal, že bude realizovať a robiť, ale sú to ľudia, ktorí to robia na vlastné riziko. A ako tu nám bolo povedané dnes, viete, oni nosia síce tie bronžilety alebo tie vesty ochranné, ale žiadna vesta vás niekedy neochráni, ak raz to na vás padne. A Ukrajinci aj sami hovoria, že viete, keď si máte zobrať to, že z 18. poschodia máte 5-10 za deň zbehnúť dole do pitvalu alebo do pivnice, pretože je raketový útok, a vy neviete, ak ten nálet ide z Čierneho mora a v Užhorode počujete sirénu, či to tam padne alebo tam nepadne, tie kinžaly dolietajú za 6 sekúnd na druhú stranu, treba sa pozrieť, akú rýchlosť majú tie rakety, 3600 metrov za 1 sekundu raketa prejde nadzvukovou rýchlosťou. Takže keď sme to pozerali, tak za nejakých 7 sekúnd dokážu byť v Užhorode, ak by to bolo. Ale viete, že chvála Bohu, to západná Ukrajina je trošku viacej chránená ako tá východná Ukrajina, ale dennodenne máte obstrely, ktoré sa týkajú Charkovskej oblasti. A čo je zaujímavé, poviem vám príklad, bol som viackrát v Charkove a Charkov leží 40 km od hraníc s Ruskou federáciou. 40 km. Ale 40 km v Rusku je ich partnerské mesto Belgorod. 80 km oddelie tie mesta. Jedno má 300 000 obyvateľov a druhé má 1 600 000. Charkov mal 1 600 000 obyvateľov. To je druhé najväčšie mesto na Ukrajine. 1 600 000. Keď som rozprával s primátorom a začala vojna, tak mi pán primátor hovoril, že Eduard,
každý štvrtý obyvateľ Charkova má v Rusku tetu, brata, sestru, uja, strika, babku a tak ďalej. Každý štvrtý obyvateľ Charkova. Oni nechápali tomu, čo sa tam deje a dnes nechápu vôbec, čo to tam je. Ale vedia jednu vec, my sme vám neublížili, vy ste nás napadli. Charkov sa bránil počas druhej svetovej vojny 650 dní okupácii. Má tam postavené pamätníky, má tam Matku Vlast, má tam Gorkého park a tak ďalej. Bol som v Charkove, videl som to, neskutočné, krásne, moderné mesto so všetkým všudy. Ešte sa bránia. A každý deň môžeme pozorovať tam obstrely, nalety a neviem, či ste postrehli a zase sa vrátime k tým deťom, že v Charkove vybudovali v metre, ktoré sa stalo útočiskom pre obyvateľov, pre ľudí, pre civilistov, pre seniorov, pre ženy, pre babky a tak ďalej, vybudovali školy v metre. Viete, ako v tie včelie hniezda prilepili pod stropy takto, že idete v metre a nad vami sú školské učebne a tam sa učia deti. 1500 detí. Sú v bezpečí, ale sú v metre. To není nejaký výmysel, nejaká fantasmagoria. To je realita života. Aby zachránili tieto deti, aby dodržiavali, aby po tom covide a teraz tá vojna a tak ďalej, aby ich držali pri tých učebných osnovách alebo pri tom návyku, tak vytvorili im učebné priestory v metre. A pomáhame aj tam. Pomáhame každému, kto môže a čo je dôležité je to, že žiaci medzi sebou, deti medzi sebou hovoria, akým spôsobom zmenil nie COVID naše životy, ale akým spôsobom vojna zmenila životy týmto deťom. A ja mám obavy, že ak to bude ďalej, a ono to viete, to svetlo je skutočne veľmi ďaleko, tak stále to bude horšie a horšie. Pretože teraz je zima, vidíte, akcia Čižmy. My robíme aktivitu, ktorá sa volá Svetlo a teplo pre deti na Ukrajine. Svetlo a teplo. Mali sme sviatky. Máme tie adventné vence. Máte tam sviečky 4, ktoré svietia každú adventnú nedeľu. Čo robíte s tými sviečkami, keď skončí adventný čas? Vyhodíte ich. A keby ste tie sviečky pozbierali a dopravili do Užhorodu, napríklad, tak tam z nich lejú okopové sviečky, čo vidíte tu na poschodoch, dávajú do nich kartónový papier a na nich si napríklad v Andrijivke, v Bachmute, v Záporoží ženy zohrievajú vodu, aby mohli dať deťom kávu, mliečko, polievočku sačkovú. Vojaci si zohrievajú čaj a tak ďalej na týchto okopových sviečkach. Netreba vyházať svetlo a teplo, čo pomôže, pretože my to nepotrebujeme. Choďte po kostoloch, máte paškaly, ktoré furt potrebujú nové. Choďte ľuďom, ktorí majú doma sviečky, ktoré nepotrebujú, nevedia, čo s nimi robiť. Treba ich len pozbierať a na druhej strane ľudia za to budú vďační. Verte tomu, pretože je zima neskončila. Ešte máme mesiac zimy pred sebou a tam je to ešte oveľa horšie. Naše združenie v roku 2015 začalo organizovať podujatie, ktoré sa volá Dni Ukrajiny v Košiciach. Ja som vtedy nevedel, čo je vojna a v 2014 už zelení mužici boli na Kryme, nie? Od 2015 roku organizujeme podujatie s partnermi, vtedy sa nám tak trošku vysmievali, alebo si mysleli, že čo chcete s tým podujatím tu, na čo potrebujeme Ukrajinu. Dnes je to podujatie, ktoré ukazuje na tie problémy, ktoré sú, na tie potreby, ktoré sú, hovorí o histórii Ukrajincov, nehovorí len o vojne. Lebo my, viete, dnes rozprávame o vojne, ale nikto hovorí o tom, že kedy vznikol Kyjev, Kyjevská Rus, aká je história ukrajinského národa, aké sú špecifika ukrajinskej kultúry, aké sú ich tradície, aké je ich kultúrne bohatstvo, kultúrne dedičstvo a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A o tom treba rozprávať. Nielen o vojne. Nielen o vojne. Pretože aj Česká republika má svoje boľavé miesta z histórie. Aj my máme boľavé miesta z
z histórie. Viete, keď pôjdete do Užhorodu, tak vám povedia, že zlaté časy Užhorodu boli vtedy, keď boli súčasťou Československa. Prídete na námestie a zistíte, že ste v Galagu, malá Praha. Máte tam postavené domy, ktoré hovoria o našej histórii. Ja som dieťa, ktoré sa narodilo v Československu. A som patrične na to hrdý. A to, že sme sa rozdelili, viete, že to sa nás nikto nepýtal. Ale sme sa spojili, zase sme v jednom územnom celku, ktorý sa nazýva Európska únia. A je našou povinnosťou tým, ktorí tam nie sú, pomôcť. Pomôcť tak, aby tú našu pomoc cítili, aj keď to bude dnes, zajtra, pozajtra. Ale nemali by sme sa k tomu stavať chrbtom, lebo ani nám sa nepostavili chrbtom, keď sme chceli zmeniť spôsob nášho života. A viete veľmi dobre, že nebyť vstupu aj Slovenska, aj Česka, aj Poľska, aj tých 10 krajín do Európskej únie, tak neboli by sme tam, kde sme dnes a nemali by sme to, čo máme dnes. A každý môžeme mať názor. Ale sú veci a misky váh, ktoré nepustia. Keby Burgenland, časť Rakúska, ktorá bola do 95. roku najzaostalejšou časťou Rakúska a Rakúsko nevstúpilo do Európskej únie, vtedy tam dávali líšky dobrú noc. A dnes je Burgenland vychádzajúcim slnkom, mekou vinárstva, mekou zelenej energie a jednou z najrozbudovanejších krajín spolkových v Rakúsku. Ja sa teším na to, že kraj Vysočina a Pardubický kraj veľmi úzko spolupracujú so Zakarpatskou oblasťou. Mal som tu možnosť s pani hejtmanmi, s jedným aj s druhým, s pánom Štekom, byť na konferencii v Kieve. Mali sme možnosť čas rozprávať sa, povedať si, v čom si vieme pomôcť, akým spôsobom. A dnes ten výsledok spolupráce je to, že Česká republika a práve tieto kraje idú pomôcť pri budovaní rehabilitačného centra v Zakarpatsku. Pre vojnových veteránov, ktorých už je tisíce. A potrebujú tú pomoc, lebo tí chlapi nemajú ruky, nemajú nohy, majú iné telesné postihnutia, ale z čoho, z akého dôvodu? Z toho, že bránili nás, bránia svoju krajinu a snažia sa urobiť to, aby tí, ktorí ich napadli, aby sa nedostali ďalej. Aj o tom sú Dni Ukrajiny, ktoré pripravujeme tohto roku ako 10. ročník. A na záver taký pozdrav z Košic, to je dom svätej Alžbety, posledná gotická katedrála vo východnej Európe, najväčší chrám pre katolíkov. U nás srdečne vás pozývam, tí, ktorí prídete na Dni Ukrajiny a keď nie, tak príďte sa pozrieť, lebo Košice sú krásne, majú čo ponúknuť a z Košic k vám to je len 360 kilometrov. Ďakujem pekne. Velice děkujeme panu Eduardu Burašovi, řediteli sdružení FEMAN. A samozřejmě opět příležitost pro vás, abyste se zeptali a ještě požádali o pár určitě zajímavých slov. Pana Buraše, než začne další přednáška, další část naší konference, tak má někdo dotaz? Tak já poprosím, možná s mikrofonem. Děkuju, já bych se chtěl zeptat, jestli víte, za jaké období bylo unesených zhruba těch 700 něco tisíc dětí, jak jste říkal. Ono, ťažko je povedať, viete, že či bolo unesených. Ukrajinská strana hovorí, že bolo zavlečených. Budeme mať tu na zástupcu splnomocnenca Verchovnej rady Ukrajiny, pána Dmitra Lubinca, z úradu komisára pre práv ľudí na Ukrajine. To číslo je reálne. To bolo podané. Akým spôsobom boli tieto deti zavlečené? Či boli odňaté rodinám, rodičom, či boli posadené do autobusov? Hovorí sa, že išli na prevýchovu a na liečebné pobyty. Išli na prevýchovu, na liečebné pobyty. Ale že kam išli a akým spôsobom, neviem vám povedať. Je to údaj, je to otázka možno práve na zástupcu úradu komisára pre
pre ľudské práva. Ja by som chcel ešte zdôrazniť jednu skutočnosť. Ja od minulého roku, od decembra pôsobím na úrade komisára pre deti Slovenskej republiky, pána Mikloška, a mám na starosti monitoring ukrajinských detí na Slovensku, pretože tá situácia sa veľmi mení a poviem len príklad je ten, že viete, tie ukrajinské matky, ktorí sú aj u vás, aj u nás, niektoré nepúšťajú ale deti do škôl, alebo sa snažia ich vzdelávať doma. Je to dosť vážny problém aj z hľadiska toho, že tie deti strácajú ten sociálny aspekt a strácajú spôsob alebo možnosti tej integrácie, ktorá je. A ak sa ich opýtate, že prečo nepúšťajú, alebo nechcú, aby tie deti išli do škôl, u vás je to iné, lebo myslím, že u vás je povinná školská dochádzka pre ukrajinské deti, u nás nie je. U nás bude až od tohto školského roku 2024-2025. Ale čo je dôležité povedať, je to, že oni stále si mysleli pred rokom, že tá vojna skončí skoro a sa vrátia domov. A stále si to myslia aj dnes, že tá vojna skončí a sa vrátia domov skoro, len už tá vojna trvá 705 dní. A kedy sa vrátia domov a či sa budú mať vôbec kde vrátiť, je otázne. Preto sa snažíme aj cez úrad komisára informovať, robiť osvetu a hovoriť im, že tie deti potrebujú ten sociálny kontakt, tie deti potrebujú byť integrované a potrebujú sa učiť ten jazyk v tom štáte, kde sa nachádzajú. A poviem vám ďalší prípad, o ktorých možno, mne sa stal osobne, že napríklad Ukrajinci, ktorí sa nachádzajú napríklad na území Českej republiky, ale budem konkrétny, sa nachádzajú na území Slovenskej republiky, tak majú štatút odidenca. Ale ako náhle opustili priestor Schengenu a išli napríklad do Rumunska, alebo neviem, ak sa chceli vrátiť, tak ich Maďari nepustili. Pretože povedal, že tento papierik patrí len u vás. A títo odidenci by sa mali zdržiavať v tých krajinách, kde dostali štatút odidenca. To znamená, tu sú ďalšie faktory, veci, ktoré je potrebné rozobrať a nastaviť na jednu mieru, pretože sme súčasťou spoločenstva, ktoré sa nazýva Európska únia. A je pravda, že ak raz opustíš hranice Schengenu a sa naspäť vraciaš, tak potom si musíš byť vedomý toho, že platia isté pravidlá, predpisy. A to je ďalšia vec, o ktorej treba rozprávať a robiť osvetu v tomto, pretože ten život tých ľudí z Ukrajiny nie je ľahký. Nie je vôbec ľahký. A my im nemáme čo zavidieť. Keď som sprevádzal Talianov v Zakarpatsku po tých sirotincoch a po tých detských domovoch, tak sa ma pýtali a dali otázku, že a Talian hovorí, že dostal otázku, že prečo idete pomáhať deťom na Ukrajine? Veď máme aj my v Taliansku deti, ktoré sú biedné, ktoré potrebujú pomoc a tak ďalej. A on povedal, viete, ale naše deti stanú, idú k stene, otočia gombíkom, majú svetlo. Idú do kúpeľne, otočia kohútikom a majú teplú vodu. Tieto deti nemajú strechu nad hlavou. Tieto deti nemajú rodičov. Tieto deti nemajú nič. Preto im chceme pomôcť. A žiaľ Bohu, ten počet týchto detí narastá. Děkujeme. Ještě nějaký dotaz? Dobrý den. Chtěla jsem se zeptat, jestli se dá řešit problematika dětí, malinkých sirotků v Ukrajině, když by chtěli lidi adoptovat jako tady u nás v Česku, nebo jestli se dají třeba nějak přesunout, protože říkala jsem muži, tak vem nějakého malého bobka, aspoň pomůžeme i tak, ale prostě tam je s tím problém. Oni nechcou ty děti pustit a já si myslím, že kdyby to třeba šlo i ve větším množství, i tady do těch dětských domovů, protože jsou tu lepší podmínky, všechno, a že plno rodičů tady jsou, co nemůžou mít děti, nebo chtěli by pomoct, nebo pěstouni, takže si myslím, že i tam by byla cesta, ale to by možná chtělo vaši pomoc, nebo to nějak rozplést tu problematiku, protože tam oni si ty děti drží a nechcou. Jako ty informace mám, takže vím. Sú to správne informácie, žiaľ Bohu je na Ukrajine vojnový stav. A pokiaľ trvá vojnový stav, a na mňa sa obratili rodičia, ktorí nemôžu mať deti, alebo ženy, ktoré vychovali deti, ale už odišli z domu a sú samé a majú veľký dom a radi by zobrali si nejaké dieťa a tak ďalej. Je rozdiel zobrať si dieťa, ktoré má 16-17 rokov a je rozdiel zobrať si 2-3-ročné dieťa. A tu je veľký problém s legislatívnymi procesmi, pretože nie je žiadnym tajomstvom, že viete, aj v čase vojny sa páchajú zverstvá rôzneho charakteru a možno tie najhoršie sú, ak sa
deti používajú na darovanie orgánov. A vy neviete zabrániť niektorým veciam a niektorým skutočnostiam, pokiaľ to nemáte preverené. Preto viem a som sa informoval, že momentálne adopcia detí, ktoré nemajú rodičov, alebo je veľmi prísna, respektíve momentálne ani pokiaľ viem, sa nedá nejak adoptovať dieťa a vyviesť to z Ukrajiny vonku. A či sa to poľaví, alebo sa to nejakým spôsobom zlepší, alebo uvoľní ten proces, lebo áno, je veľa rodín, aj u vás, aj u nás, ktoré by si zobrali dieťa na adopciu a vychovávali ho ďalej, pretože tam nemá nič. Viete, tam máte detské domovy a máte zariadenia, ktoré majú 120 miest kapacitu, ale musia zobrať ďalších 30 detí, pretože nemajú kam poslať tie deti. A tu už nehovorím o deťoch, ktoré majú mentálne postihnutie, deti s Downovým syndromom, deti, ktoré sú hyperaktívne, deti, ktoré majú iné zdravotné poškodenie. Je to problém. Je to problém. A zase sa dostaneme k tomu, že kto najviac trpí, tak sú to matky, ktoré nemajú mužov, nemajú synov, majú starosti a tak ďalej. Musia zabezpečiť. Nie je to jednoduché. A žijeme 21. storočie. Takže možno sa tá legislatíva bude nejakým spôsobom upravovať, ale podľa mojich informácií v tejto chvíli tá adopcia nie je veľmi možná. Děkujeme. Ještě nějaký dotaz? Ale možno to je otázka, ktorá môže smerovať priamo na zástupcu komisára pre deti. Pozrite sa, pani Horčaniuk už kýve hlavou, že asi to bude vědět něco k tomu. Ano, povedať. za chviličku možná nám k tomu něco řekne, tak pokud nemáme žádný dotaz, tak moc děkujeme za velice přínosnou přednášku, za velice přínosnou část naší konference panu Eduardu Burašovi. Poprosím potlesk. Ďakujem pekne. Ředitel sdružení FEMAN. Možná ještě byste mohl jednou připomenout, kdy se vlastně budou konat ty dny Ukrajiny u vás? 21. až 26. 9. srpna? Září. Září. Septembra. Takže začátkem podzimu pozvánka do Košic. Hej, takže nech sa páči. Ale 100% vám viem jednu vec povedať, že už sme sa dohodli s zástupcami Cesta nádeje života, že druhý diel tohto podujatia bude v rámci Dne Ukrajiny a prinesieme tam tie isté informácie alebo informácie, ktoré súvisia práve s tým vzdelávaním pre deti v školách týkajúce sa nebezpečenstva mín a samozrejme sa na to veľmi teším. A ešte jedna informácia. Jeden z autobusov, ktorý ste sa pýtali, že tam bol dotaz na môjho predrečníka, že kam pôjde ten autobus, ktorý dostávajú, tak my s tým pomáhame takisto a ten by mal pomáhať vojnovým veteránom a deťom, ktoré majú zdravotné postihnutie v Zakarpatsku a mal by voziť tie deti a tých ľudí na vyšetrenia a na rehabilitačné procedúry. Takže bude takto dobre využitý. Ďakujem pekne a všetkých vás pozdravujem. Ještě jednou děkujeme panu Eduardu Burašovi.